V rukách mám túto malú krabičku s veľkým teda logom Adidasu a tu sa nachádza produkt, ktorým by som potešil asi všetkých tých, ktorí sú fanúšikovia Lionela Messiho, majú detskú veľkosť kopačiek a chcú teda kopačky také no, normálne do 100 euro, aj keď toto sú výrazne pod 100 euro. Mám tu totižto detskú verziu Adidas X Crazy Fast League FG, čiže produkt primárne určený na ten prírodný terén a myslím si, že toto je jedna zo super volie, pretože aj cenovkovo to není nič extra, no teda závisí od uhla pohľadu a cenovka začína tejto krabice na 70 euro, ale častokrát už sa tieto kopačky dajú kúpiť lacnejšie a samozrejme aj na neti funguje zľavový kód kopackov, takže kľudne si ho aplikuj, tým, že ty získaš zľavu, zároveň podporíš aj moju tvorbu, za čo znova aj touto cestou ďakujem veľmi pekne. Ešte k tomuto produktu, ak ťa zaujme, tak dole pod video sú linky zo Slovenska alebo z Čech, klikni ten, ktorý potrebuješ a presmeruje ťa presne na obsah tejto krabice, ktorú si teraz ukážeme. Pretože vnútri sa nachádza takáto malá kopačka. Vopred vás klamem, toto je produkt, ktorý nikdy neuvidíš v mojich testingoch, pretože toto je produkt, ktorý ja na svoju veľkú lopatku nikdy neobujem. Je to znova kópia práve tých pánskych verzií, kombinácia modrej, takej belasej, bielej a s prvkami zlatej. Nechýba tu aj nápis Messi, to isté z vnútornej strany. A aby to nebolo málo, tak ešte vnútri na vložke, neviem či to vidíte, ale je tam logo Lionela Messiho. Sú to teda detské kopačky, za mňa aj na ten prvý pohľad, prvý dotyk pôsobia veľmi dobre. A znova si povedzme, ak sme teda rodičia, tak myslím si, že toto úplne stačí. Nešiel by som do tých drahších verzií, pretože tým našim deťom tie nohy veľmi rýchlo rastú. Je to syntetický model s tým, že tá syntetika je tvorená aj z tých recyklovateľných materiálov, to znamená, že aj prispievaš teda k tej ekológii. A nie je tu jazyk, je tu všetko riešené tou gumičkou, ktorá sa snaží tú nohu čo najlepšie obopnúť. A pri tých detských veľkostiach v podstate tam nerieš, či máš hrubú alebo vysoký, nízky nárez, pretože 99% tých detských nôh je, dá sa povedať, rovnakých. Takže tá gumička super obopne tú nohu. Ďalej, nechybajú tu samozrejme ani šnúrky, ktorými vieš krásne regulovať to celé utiahnutie. Čo ma ale zaujalo u týchto detských je aj to uchytenie pety. Nie je tu samozrejme tá technológia Stability Wings, ako je práve na tých mužských elitných verziách, ale musím uznať, že aj tu sa nachádza nejaká tá, a že aj tu sa nachádzajú nejaké tie vankušiky, ktoré sa snažia tú nohu čo najlepšie zafixovať a pôsobiť súčasne aj komfortne na toho hráča. Je to teda FG-čková verzia, čiže primárne určená na ten prírodný terén. Tie štuple vyzerajú rovnako ako práve u tej pánskej verzie a s úlohou samozrejme toho najlepšieho záberu, dosahovania maximálnej rýchlosti. A čo ešte viac k ním povedať? No, ak máš otázky, kľudne sa pýtaj do komentára, samozrejme rád sa na tie otázky pozriem, rád ich zodpoviem a pokiaľ si nevieš vyberať tie správne kopačky, píš mi kľudne na môj Instagramový profil Kopackovo, som v dispozícii, rád pomôžem aj tam a za dnes je to teda všetko, toto boli detské X Crazy Fasty League FG Messi. Ahoj, čau.